Mohli by ste nám priblížiť niečo viac z vášho osobného života? Narodil som sa v roku 61, v roku 80-85 som študoval v Moskve na Ústave medzinárodných vzťahov švédštinu, angličtinu so zameraním na Severnú Európu. Túto svoju špecializáciu som využil, myslím, mierou vrchovatou, pretože som doteraz pôsobil celkovo trikrát v Škandinávii. V roku 88 až 92 na veľvyslanectve v Štokholme, v roku 95-99 na veľvyslanectve v Oslo v Norsku a naposledy v roku 2001-2005 som bol veľvyslancom v Dánsku. Ženatý od roku 1989, máme dvoch synov, 18-ročného Miša a 8-ročného Mateja.